1. apríla prichádza do platnosti novela zákona o obecnom zriadení, ktorá zásadným spôsobom mení doterajšie odmeňovanie poslancov miestnych a mestských zastupiteľstiev. Kým doteraz boli odmeny riešené cez zásady odmeňovania, ktoré si každá samospráva určovala sama, na podnec MOSu došlo k zmene zákona, ktorý už limituje ich maximálnu ročnú výšku. Po novom sa bude odmena poslancov určovať tak, aby za jeden rok nepresiahla mesačnú výplatu starostu alebo primátora mesta. U piešťanských poslancov spôsob výpočtu odmien platný do 31. marca riešili zásady odmeňovania, podľa ktorých bolo každému poslancovi za výkon svojho mandátu priznaná fixná mesačná odmena vo výške približne 45 eur plus 120 eur za každé zasadnutie zastupiteľstva, ktorého sa zúčastnili. Okrem toho mali členovia mestskej rady nárok na 45 eur a ďalšia suma bola vyplácaná aj za členstvo v komisiách. Suma sumárum, za jeden kalendárny rok mohli piešťanskí poslanci dostať odmeny od 2300 až po 4500 eur. Od apríla platná novelizácia bude vychádzať z mesačného platu primátora, ktorý sa odvíja od súčinu priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a koeficientu, ktorý závisí od počtu obyvateľov mesta. V prípade Piešťan to bude vychádzať na približne 2760 eur, čo predstavuje v niektorých prípadoch zníženie oproti predchádzajúcemu stavu až o 1/3. Pôvodný návrh novely zákona o obecnom zriadení z dielne z MOSu počítal aj s redukciou počtu poslancov, ktorý by pre Piešťany znamenal pokles zo súčasných 21 na 13 až 17 poslancov. Táto úprava však neprešla v pripomienkovom konaní a podľa zdôvodnenia celý proces znižovania počtu zastupiteľov musí prejsť najprv širokou odbornou diskusiou ohľadom na dosiahnutie väčšieho konsenzu v parlamente.